Milan Hodža sa narodil v Sučanoch, zomrel v Spojených štátoch amerických v roku 1944. Svoje mladé obdobie gymnáziálne štúdia prežil ešte v rámci Rakúska-Uhorska. Keďže vlastne bol vnímaný, dnes by sme mohli povedať ako nejaký pánslav, tak z toho dôvodu, že sa zastával Slovákov, tak bol prekladaný na viacerých gymnáziách, už ako gymnáziálny študent. Neskôr pokračoval v štúdiách práva v Budapešti a vyštudoval vo Viedni rovnako filozofiu, históriu a venoval sa slovanským jazykom. Preto vlastne možno niektorí viete, možno nie, že nevieme a nepoznáme ho len ako prvého Slováka, ktorý sa stal premiérom Československej republiky, ale rovnako bol aj profesorom a učiteľom novodobých dejín na Komenského univerzite v Bratislave. Bol to človek spolupráce národnostných menšín a čo je ešte taká pikoška, práve v Srbsku, kedy on začínal svoju politickú kariéru, tak maďarská propaganda využila to, že jeho priezvisko Hodža má turecký pôvod. Je to aj zdokumentované u jeho predkov, takže ho očierňovali, že je ako Mohamedán a vlastne tá propaganda využívala všetko, čo len mohla, ale tým, ako on pôsobil suverénne, či to už bolo v Srbsku, v tom srbskom jazyku, rumunsky, a respektíve tam bola tá komunita saských Nemcov, takže aj v nemčine jeho naozaj široké masy brali ako svojho a týmto presahoval ten regionálny rozmer. A takisto v roku 1926 bol to on, ktorý sa stal takým hlavným iniciátorom, že vznikla tzv. Pánska koalícia a vlastne vtedy sa stali členmi vlády aj zástupcovia Hlinkovej slovenskej ľudovej strany. Rovnako, keď sa stal premiérom, tak pozýval k spolupráci predstaviteľov autonómnych hnutí, či už vlastne predstaviteľov politiky národnostnej slovenskej, rovnako aj nemeckej. To bohužiaľ sa nepodarilo. Rovnako sa nepodarilo cez nátlak Nemecka, že Rakúsko sa stalo súčasťou, aj keď teda niektorí z politikov rakúskych k tomu mali veľmi blízko, že by sa Rakúsko stalo súčasťou federácie. Čiže mnohé jeho myšlienky, ak by sa stali, ak by vlastne sa dokonali v tom pozitívnom zmysle, tak ten stredoeurópsky priestor by vyzeral možno trošku ináč. On sa angažoval politicky v agrárnej strane. V rámci tejto agrárnej strany spolu s českými kolegami, s Antonínom Švehlom, iniciovali poľnohospodársku medzinárodnú Európsku úniu, ktorá dostala potom komunistickým slovníkom taký pojem zelená internacionála. V podstate išlo o taký predobraz Európskej únie, kde na začiatku spolupracovalo Československo, Poľsko a Bulharsko. Neskôr sa to rozšírilo aj do Francúzska a rôznych iných štátov. Takže okrem toho v 44. alebo v 40. rokoch napísal Hodža knihu v Londýne, v anglickom jazyku bola vydaná Federácia v Strednej Európe. Toto jeho videnie Európy, tej, môžeme povedať, východnej Európy, ktorá bola akýmsi nárazníkom medzi vzrastajúcimi mocnosťami Nemeckou ríšou a Sovietským zväzom. Na jednej strane tu vnímame politiku neskôršieho prezidenta Eduarda Beneša, ktorý sa snažil opierať o veľmoci, či už o Francúzsko, ale neskôr aj o Sovietsky zväz. A vnímame tu politiku Milana Hodžu, ktorý vlastne zase tú takú slovenskú otázku a dokonca aj taký fenomén odpustenia. Predsa len si dosť vytrpel aj od tých Maďarov na tých rôznych školách, ale predsa len osciloval o tú takú stredoeurópsku federáciu, pričom vlastne tam svoje miesto by mali aj Rakúšania, rovnako vlastne aj Taliansko. A tak, ako sme už vlastne povedali, že vlastne aj tá Európska únia vzniká na základe najskôr hospodárskej spolupráce, tak rovnako taký green agriculture, čiže vlastne nejaké zelené poľnohospodárstvo vzniklo cez tú spoluprácu viacerých krajín. Medzi prvými krajinami bolo teda Poľsko, Československo, Rumunsko a potom sa neskôr pridávali ďalšie. Príbeh Milana Hodžu nám rovnako ukazuje človeka, ktorý sa narodil na Slovensku, prežil svoj životný príbeh v rámci Rakúsko-Uhorska, politicky sa angažoval rovnako aj spoločensky, predsa sa venoval aj skautingu a ďalším veciam. A jeho hlavná téma bola téma poľnohospodárstva a tomu sa hlboko a plne venoval, ale rovnako po tej politickej stránke sa snažil zjednocovať tú strednú Európu a prakticky tiež ho môžeme považovať za jedného z ľudí, ktorí predznamenali vznik Európskej únie.